to ešte chcel. Robo, ty chceš kávu? Dám si. Aj Robo si dá kávu, keď sa dá. Jemu tak jedna to tiež a on úplne bez mlieka, bez cukru. Len takú čiernu. Daj si kľudne. Dobre. Ale to už aj zalievať. Hotový si? Áno. Ježiš, čo to? Daj chyť? Tak je unavený. Ne, nedávaj mu to teraz. Nedávaj mu. Poď sem, poď. Poď sem, poď. Tátkaj si pekne. Tak. Zostaň, pekne. To má aj peknú budku, mu treba postaviť taký dom, takú domčekovú. Sadni. Takú volieru. No. Tento tu má volieru aj takú budu. No viac pekne to Meri. Necháme ho vydýchnuť. Infarkt dostať. Áno, nechajte trošku odpočinúť. No je krásne, neviem, keď takto dýchne, to vláti. Je uši hore. Šili a že keď sa to tam stávalo, frflala a ja bo... No ale toto je to tam čuké. Pusti. Dozadu? Dozadu? A ináč tu kúpiť pozemok není zle. Je dobre kúpiť pozemok. Kde? Toto tu, čo hovoríte. Poďme sa na to pozrieť. Môžeme. To vlastne ide potiaľto. No. A však to väčšine robí. Á, už to prasklo. Nedaj si to tvoje, ťahaj. To je tam celé, ale to má na to firmy, ktoré sa o to stará. No aj tu ten stredec. Ale to je bola tá firma stáva všetko taký na naradí domček, to je aj chodia ako si trávu, všetko. Vieš, taký bohatý. Pusti, Šišku. Pozor, pozor. Erik, dávaj pozor. On je taký pojasený. Ale Poď. Tam, kde ja? ale vieš, máš, čo ja viem, niektorí majú peniaze, ale nie sú také spokojní, nevedí, vieš, to je ťažko. Derek. To je sú potrebné k životu, no.